Ahojte, Ľudmilka pri telefóne, zdravím. Pri, ja neviem, dajme tomu vlogu, je to proste video, ja to moc nepomenovávam, ako sa to volá, proste je to video. A dneska som si tak povedala, že by som vám porozprávala, čo mám nové za tento vlastný týždeň. A takže začnem hneď teraz. Ako ste si mohli všimnúť, tuto mám takúto vecičku na ruke, pretože mám niečo so zápestím a bolí ma to a tým pádom, že vraj mám oddychovať a nemám sa namáhať s tou rukou a nič nerobiť, lenže pre mňa to je fakt, že ťažké, pretože je to vlastne pravá ruka a s pravou rukou robím všetko a no, je to fakt ťažké a nechápem, jak ľudia môžu robiť niečo jednou rukou, akože klobúk dole, vidíte, aj mám to takto, že klobúk dole. No a akože jediné, čo ma mrzí, že si tam nemôžem kresliť, ako normálne, keď sa dáva, toto je obyčajná. Bože, zase neviem prísť na slovíčko, ale ja nechcem proste točiť toto video znova a znova, pretože už som ho strašne veľakrát točila a už ma to nebaví. Takže, už zase začína byť červená. No, dobre. Proste si na ňu nemôžem kresliť, je to z takéto blbosti. A druhá vec je tá, že ono to má takýto zips, suchý zips a vždy, keď idem niečo okolo toho a náhodou mi to proste sa zachytí o niečo, tak to potom berem so sebou. A teraz podľa mňa je najlepší čas, aby som išla nakupovať, lebo budem sa prehrabovať. Ježiš, ľudia, padá mi mobil. A budem sa prehrabovať, všetko zoberiem so sebou a ani nebudete vedieť. No, čo mi pripomína, že ja mám vždy také strašné nervy, keď idem z obchodu cez tie pípatka, aj keď proste vieš, že som nič nedobrala, tak stále, že dúfam, že to nezačne pípať. Potom tam už stále, že vlastne začalo pípať, len kvôli tomu, že som mala proste obal od žuvaček, už tam bola len jedna žuvačka a na spodu bolo také taká blbosť, taká nálepka, ale proste kradla som jednu žuvačku. Nekradnúť. To nerobí. No, ďalšia vec je tá, že mi teraz vlastne začali v októbri seriály, takže to kúkam a čakám na ďalšie diely a najhoršie je to proste, že keď čakáte na diel celý týždeň a potom zase ďalší týždeň musíte čakať, ďalší týždeň musíte čakať, už zase neviem rozprávať, moc rýchlo rozprávam a teda kúkam, čo to kúkam teraz, Walking Dead a American Horror Story. Fuj, je to nechutné. A potom čakám na Game of Thrones, ale to asi vyjde fakt, že ešte si počkam. Ďalej. Áno, boli sme teraz na sestriných pretekoch, ona je vlastne tá plavkyňa a proste si zbúrala tie osobáky a ešte dostala vlastne 3. miesto za 50 metrov znak. Takže sme na ňu veľmi hrdí. A tam boli tiež také zážitky, lebo keď proste ste tam a ste žena a vidíte tých chlapov v plavkách, vymakaných, široké plecia, tak povieš sliny, kade tade. A plus som mala ešte takú výhodu, že okrem toho, že som bola akože s deckami a bavila som sa s nimi a s mamičkami, tak keď som išla dnu, tak mi tá teta, ktorá, ona to bola vlastne vstup na čipy. A tá teta mi dávala taký modrý čip, že tu máte, vy ste plavkyňa, že? Ja, že nie, ešte nie, teda už nie. No tak to bola jedna vec a potom keď som sa dostala dnu na ďalší deň, tak taká teta, že sadnite si, niečo si kvôli mne podáte zlý výkon a vy to tu zbierate, tie oné diplomy a že tak to asi ne, to ja ne. Takže potom som to využila, dala som si dole ten čip, ktorý som mala ako návštevník, to bol zase oranžový a behala som tam pomedzi tých plavcov a tak do kolečka. Nevyužij to, keď môžeš, jednoducho. A to je asi všetko vlastne za tento týždeň, okrem toho, že akože som musela držať dietu, čo je bolelo brucho a to je najhoršie, keď držíte dietu a zrazu každý okolo vás varí to najlepšie, najvoňavejšie, najúžasnejšie jedlo a vy ste hladní a potom beháte v noci do chladničky a zase vám je odnovu zle. To je strašné. Lebo vlastne v podstate nič nenapadá, takže to je všetko odo mňa s mojou krivou, klajhlavou rukou a palce a to je všetko. Majte sa, pekný deň alebo večer.
Podvečer, obed. Ajde!